Tak sme si... Ticho, nič nehovor. Vítajte pri 3. epizóde magazínu Popkult. Dnešný diel bude výnimočný. Ako každý. Lenže tento raz formálne, nie obsahovo. Čakajú nás, teda teraz už len vás, lebo my to točíme ešte predtým, ale vypustíme to až potom. Takže to vlastne dnešná epizóda bude rozdelená na 3 časti. Výnimočne. Vyriešil si už tie svoje časové nezrovnalosti Flash? Áno, Čubaka. Takže 3 časti. V prvej vám ukážeme, či nová Warcraft kronika stojí za to. V druhej zase uvidíte unboxing novej spoločenskej hry od vydavateľstva Rexhry s názvom Veľká kniha strašlivých čár. No a v tretej časti vám recenziami zrekapitulujeme filmy, ktoré sme videli za posledné obdobie. Čo je? Nič, len teba volajú Han Solo a mne dali meno po opisi, ktoré rozumel Harrison Ford. No to preto, lebo sme sa ešte nepredstavili. Teda áno, ale vo videu, ktoré nemusel vidieť každý. Takže ešte raz, toto je Gabo. Je zodpovedný za všetky animácie, strih, vlačí techniku. A toto zaspali. Píše všetky tieto vety a dba na to, aby ste vy boli spokojní. Dobre, ale už ich nechajme, nech si užijú ďalšiu časť. Warcraft pohltil svet. A vďačíme tomu filmu podľa rovnomennej počítačovej hry, ktorého sme sa konečne dočkali. Spolu s filmom prišla aj táto kronika. Na pohľad úžasná a luxusná prvá časť oficiálneho sveta Warcraftu od vývojárskeho štúdia Blizzard. Na takmer 200 stranách na vás čaká chronologicky a fenomenálne spracovaná história Azerotu, spísaná Chrisom Mecenom, duchovným otcom hry Warcraft. Už o nás viete, že sme komiksovo naladení. Preto nám nedá nevyzdvihnúť ohromné ilustrácie, ktoré sprevádzajú text tejto kroniky. No a keď už sme pri komiksoch, za vznikom tejto knihy stojí Dark Horse Comics. Českému prekladu pomohli vydavateľstva Phantom Print a Crew. Ale späť k obsahu a forme. 25 ilustrácií, 8 map a množstvo textu spísaného vo forme mýtov, legend a historických súpisov, kvalitná pevná väzba. A história Azerotu na dlani. Teda na dvoch. Mnoho detailov, ako Azeroth vyzeral a k tomu vládol ešte pred udalosťami Warcraft jednotky. Táto kronika dáva poriadok do príbehu, ktorý bol zhlukom informácií z rôznych videí, románov a antológií od roku 1994, kedy sa prvýkrát stretávame so svetom Warcraftu. Dozviete sa, čím je Azeroth taký špeciálny a prečo mu každý chce vládnuť. Rozhodne je to skvelá kniha pre každého, koho zaujal film alebo samotná hra. A chce vedieť o tomto svete viac. Nech sa páči, tu. Ani nie 200 strán a ani nie 20 eur. Epické. To je to slovo, ktoré budete počas čítania hľadať. Všetko od stvorenia sveta Azerotu až po otvorenie portálu, ktoré sme videli vo Warcraft jednotke alebo v samotnom filme. Excelentný počin od Blizzardu. Diery v príbehu a jeho občasné zvláštne smerovanie sa touto kronikou snaží Blizzard napraviť. 5 z 5, pretože je to dobre nakreslené, dobre napísané a kompletizuje to príbeh a konečne ho robí celistvým. Že ste hru nehrali a film nevideli? Dobrá správa. Toto je čistý štart. Pozrite si film a zoberte kroniku. Nič viac vám k tomu netreba. Možno len záujem pre tento svet. A nie je tomu ani čo vytknúť. Možno len tie občasné ťažšie texty, pretože toto je vlastne fiktívna historická kniha, no nie je to nezvládnuteľné. No, ja som to zvládol a čakám na druhý diel. Tak vítajte pri druhom unboxingu. Dnes sme si pre vás vybrali Veľkú knihu strašlivých čar. Táto spoločenská hra vyšla len nedávno. Vďaka vydavateľstvu Rexhry, teda je kompletne v češtine. Je to spoločenská hra pre 2 až 5 hráčov. Herná doba sa pohybuje od 60 do 90 minút, aspoň takto hlási škatuľa. No a potrebujete mať 12 a viac rokov, aby ste si to mohli zahrať. Skupina týchto mladých študentov nejakej magickej školy náhodou otvorila Veľkú knihu strašlivých čar a vypustila do sveta monštra, ktoré je potrebné pozabíjať, knihu zatvoriť a tak ďalej. Poďme na to.
Môžeš sa chopiť toho ty. Ja som otváral minulý galerist. Nervózny? Dobre, tak. No poď. Tak ja to natočím, nech to je dobre vidno. Dobre. Ja si prezriem ešte to. Ja už vyberiem pravidla. 12 strán pravidiel, čo vlastne znamená, že... Veľa. Nie je to veľa. Máme aj hry, ktoré majú 40 a viac strán. Na to, že hovoria, aká náročná je táto hra, tak 12 strán je dosť málo. A je tam vlastne nejaký úvod, príbehový, tradičný už, potom vlastne obsah, ktorý v hre je. No a potom už je tu potom samotná príprava v krokoch, kola, všetko graficky pekne znázornené, kde je odkladacia časť kariet, odkiaľ sa ťahá. Ten najväčší žeton je vlastne vždy žeton prvého hráča, alebo nejak inak graficky odlišený. No a toto budú elementy, predpokladám. Skúsime vybrať. Dobre, nie je to taká kvalita ako pri Galerist, teda taká hrúbka, akože nehovorím, že to nie je kvalitná, tá hrúbka bola tam iná, ale je to tradičná hrúbka, takže by to nemalo byť nejak... Keď to nebudeš žuť, tak sa ti s tým alebo nič polievať nestane. vodou a podobné takéto veci. OK, odložíme aj toto. Ja už som medzi tým pripravil. Hrací plán. Je malý. To je asi dobré povedať, že nezaberá veľa miesta. Celkovo tá veľkosť aj Škatule. veľkosť tej škatule je oproti Galerist fakt Samozrejme. malá. Tiež je celkom fajn, že aj po zložení toho hracieho plánu zaberie veľmi malé miesto. To znamená, že proste sa fakt tá hra dá dobre prenášať, hrať v herniach a kdekoľvek inde. Toto bude pravdepodobne miesto, kam sa umiestnia karty symbolizujúce tú knihu otvorenú. Podľa symbolov by som povedal, že toto je miesto na nejaké elementy, nejaké Skôr to je symboly. nejaké kola, 1, 2, 3, 4, 5. Alebo, no, môže A byť. tuto vyzerá na počítadlo kôl, podľa náročnosti. Uvidíme. Snáď si to potom zahráme a budeme vedieť viac o tom. Každopádne opäť pekný artwork na tom je. Páči sa mi aj tá hra so svetlom, že tu sú sviečky, robí to nejaké pekné tiene, ozaj ilustrácie na top úrovni. Sú tam elementy s inou potom nejakou hodnotou v rohoch, čo znamená, že asi sú drahšie pravdepodobne. Iný typ elementov, opäť scénou a tak ďalej. Tuto končí. Toto sú vlastne tie elementy. Ostatné elementy mám všetky ja. Áno, a druhá polovica môjho balíčka sú nejaké kartičky malé, ktoré podľa artworku by mohli znamenať nejaký damage. Niečo, čo hráč si musí zobrať k sebe. A malo by to možno nejak symbolizovať neviem, nejakú kliatbu zlú alebo niečo, ale súdim fakt len podľa toho, ako to vlastne vyzerá. Celkom sranda je, že okrem toho, že fakt tieto karty treba chrániť, tak ti treba vlastne 1, 2, 3, 4 typy rôznych obalov. Toto vyzerá na tarot, na veľký rozmer, čiže to je jeden typ, potom toto vyzerá na klasický typ magikovský rozmer, dajme tomu. Toto sú klasické tie štvorcové, čiže ďalší typ a potom maličké kartičky, to neviem, pravdepodobne nejaký mini rozmer úplne. Čiže celkom sranda to bude zháňať. To zahráme tak za mesiac. Kým nájdeme vhodné obaly všetky. Dobre, ja sa snažím toto otvoriť. Toto dám na bok. OK. Čiže toto sú pravdepodobne kartičky hráčov. Karty hráčov. Artwork, aj tie nejaké dodatky, dokonca aj keď si všimneš, ich oblečenie pripomína nejaké uniformy, fakt, že... Hej, sú to uniformy a ešte tu majú tie svoje Symboly. znaky tých fakult. Dokonca to písmo mi veľmi pripomína písmo, ktoré bolo použité na knihách Harry Potter, prípadne vo filmoch. Ten štýl písma sa mi veľmi podobá. Je to možné, že z toho vychádza? To samozrejme nie je akože zlé, lebo z Harryho Pottera nejaká spoločenská hra, pokiaľ viem, ani nie je vôbec. Jedine také tie iba trochu lepšie človeče s nejakými efektami na jednotlivých poličkách a tak ďalej. Čiže toto je celkom fajn, že to má aj takýto charakter Harryho Pottera. A vidno to aj, keď som už medzi tým pozeral na kartičky monštier, vidno to aj na týchto monštrách vlastne, že ten artwork je naozaj dokonalý a ozaj to vyzerá ako jedna strana z knihy. Aj tá veľkosť je samozrejme preto taká, tejto karty, ale aj to, že naozaj je to
Ako by vystupovali z tej knihy tie príšery. Tak to vyzerá dokonca, fakt. Toto je tiež pekné, že tá zadná strana je vlastne úvod knihy. Stále sú tam nejaké symboly v rôznych kombináciách elementov a vždy nejaký efekt. Dali si záležať nielen na artworku samotnom, ale aj na tom, nech to dýcha témou. A k tomu, nech trocha prerušíme karty, pomáhajú aj tieto dve veci, lebo sú opäť vytvorené tak, že to nie je obyčajný žetón, obyčajný panáčik v nejakej farbe, ale že je to naozaj kniha a teda naozaj klobúk. To bude mať vystavené na poličke permanentne. A potom to bude celé zaprážené. A samozrejme klobúk. Pekne. Tak toto by mali byť už kúzla, pravdepodobne, ktoré hráči majú. Ale dobre, opäť zase dýcha toto atmosférou, je tu levitácia, tornádo. Páči sa mi, že vlastne ten vlastne element vzduchu podporuje kúzlákov. Je levitácia, samozrejme hurikán. Takisto tu máš tú pekelnú výheň. Hej, čiže to je dobré tiež, že to vlastne urobili tak. Toto je proste hra, ktorá si rýchlo žiada rozšírenie ďalších proste kúziel a ďalšieho. Toto sú tiež nejaké zlé veci. Každý hráč dostane jednu kartu desu. To budú tie malé kartičky pravdepodobne, lebo tam ten mák vyzerá veľmi vydesený, tak to bude karta desu. Dobre, to je všetko. Ja už len chcem, keď môžem, dodať, že insert je dobrý. Veľmi sa mi páči, že to proste neodflákli, že všetko má v škatule svoje miesto na malé kartičky, na to hneď hrací plán, potom väčší rozmer, potom veľmi veľký priestor. A asi nejak návrh sa dajú, myslím, lebo tu myslím, že bolo toto. To je celý vyhradený priestor pre knihu a klobúk. Aby sa nepoškodila, vieš, lebo je to veľmi pekný komponent v tejto hre. Hra je to pekná, čiže Rex hry si zaslúhujú od nás pochválu za to, že sa pustili do tejto hry. Je to proste taká rodinná hra viac menej, lebo dá sa naozaj zahrať aj vďaka tomu, že je to už v preklade, aj nie je to nejaká náročná hra. Aj keď je to náročnejší deck building kooperatívneho typu, tak je to samozrejme v pohode, aspoň na taký prvý pohľad. Ale mne sa veľmi kooperatívne hry páčia, kvôli tomu, že keď vyhráš, tak nikto sa na teba nenaštve. Ja keď prehráš, tak všetci sa našli niekoho, kto to zle ťahal. Ale je to pravda, naozaj, čiže dosť dobre to vyzerá a som zvedavý na to, ako to bude fungovať. Ideme hrať? Ideme hrať. Chodili sme poctivo do kina a okrem našich dojmov vysielaných naživo po predstavení vám prinášame aj tieto recenzie. Čakajú vás recenzie na filmy X-Men Apocalypse, Warcraft, Hľadá sa Dory a Ninja Korytnačky 2. Rozhodne zaujímavé pokračovanie. Už tradične sa filmové spracovanie nepodobá komiksu. Na to sme si už pri Fox X-Menoch zvykli. Najsvetlejším faktom filmu je, že je to posledný X-Men film od doterajšieho režiséra Briana Singera. Zápletka fungovala a aj jej emotívne časti. Herecké obsadenie si vieme predstaviť aj lepšie. Vymenil by som Jean Grey, aj keď vyzerala veľmi dobre, a tiež Storm. Quicksilverová scéna bola efektná, podobne ako v Days of Future Past. A bola najvtipnejším momentom filmu. Časové kontinuum nebudeme rozoberať. Nelogickosť časových rovín je už samozrejmá pri X-Men filmoch. Ak je univerzum, ktoré si zaslúži kompletný reboot, sú to práve filmoví X-meni. Príbeh najnovších X-menov sleduje najstaršieho mutanta, Apocalypse, ktorý ako každý dobrý záporák chce zničiť svet. Tentoraz sa pár X-menov postaví nielen proti nemu, ale pár sa zas pridá aj na jeho stranu a stanú sa tzv. Jazdcami apokalypsy. Neznie to až tak zle, ale nemohli si prečítať komiksovú predlohu pozornejšie? Apocalypse je však zhliadnutia hodný film, ktorému my venujeme 75%. Warcraft nás zo všetkých videných filmov chytil za srdce najviac. Pekne vyzerajúce, dobre napísané, dobre zahrané vizuálne orgie pre každého geeka a fanúšika tejto PC hry. Ale nielen pre nich. Scenár si zasluhuje pohľadkať a odložiť do vitríny. Je dobrý v tom, že ani neznalci tohto sveta nie sú vo filme zmetení. No, jasné, že je tam veľa CGI, orkov nemáme. Zatiaľ. Travis Fimmel bol dobrý Lothar, no miestami v ňom zostalo priveľa Ragnara zo seriálu Vikingovia. Trpaslíci, hypogryf, orkovia, magický Gul'dan, ale aj fungovanie mágie, všetko dokonalé.
sme svedkami prvej dobrej adaptácie PC hry. Nám sa film rozhodne páčil. Zažili sme pri ňom všetko, v čo sme dúfali. Dostali sme príbeh o otvorení portálu a príchode orkov do Azerotu. To sa rozhodne nepáči ľuďom a máme konflikt. Už teraz sa tešíme na pokračovanie, na formovanie aliancií a na oveľa viac trpaslíkov a dúfame aj v nejakého Taurena. 85%. Čo k tomu? Neurazí, nepoteší. Animáky väčšinou sequely nepotrebujú. Deti si na tomto filme samozrejme zgusnú. Vidia svoje obľúbené postavy a prídu aj nové. Najlepšou novou je chobotnica Hank. Je vtipná a oceňujeme aj veľmi kvalitný slovenský dubbing v podaní Michala Hudáka. O čom film vlastne je? O hľadaní Dory. Fakt, nevymýšľam si. Zápletka sa očividne podobá na jednotku, no tento film je viac o hľadaní Dorinej minulosti a jej rodičov ako o hľadaní samotnej Dory. Vysvetlili sa aj niektoré veci z Hľadá sa Nemo, ako napríklad, prečo Dory spieva svoju obľúbenú stále plávať, čo robiť stále? No, určite je to dobrý animák a drží si charakter z Nema. Film sa odohráva rok po udalostiach Hľadá sa Nemo, takže hlavná trojica Nemo, Dory a Marlin sa nezmenia. A viete čo? Film má aj podtitulkovú scénu, ktorá perfektne previaže obe časti. Dokonca aj akúsi predtitulkovú, pretože pred samotným filmom sme si v kine užili krátky animovaný film o takom milúčkom vtáčikovi, ktorý sa učí zháňať si sám potravu a páčilo sa mi to viac ako samotná Dory. Nuž, Dory si zasluhuje 80%, a to najmä vďaka dobrému humoru a zaujímavým odkazom na jednotku. Ďalšie pokračovanie už ale vidieť nechceme. Nech to nedopadne ako s Dobou ľadovou. Otrasné, hrozné, škaredé, nudné, zbytočné. Ozaj. Akurát, že vidíte svoje obľúbené postavy z animovaného seriálu a z komiksu. Inak to bol prepadak roka. Povedzme si úprimne, ani jednotka nebola bohviaké majstrovské dielo, ale toto bolo hlboko pod úrovňou pozerateľnosti. Vtipy na silu dotvorené, scenár slabý a zrýchlený, ako by niekto premazal pár častí. Ako by sa tvorcovia nevedeli rozhodnúť, či to má byť akčné alebo komediálne, či to má byť pre deti alebo pre dospelých. A ani Megan Fox to nezachránila. Chceme tak veľa. Želáme si dobrú adaptáciu komiksu o ninja korytnačkách. Pokojne animovanú a pokojne seriálov. Ale aspoň som po filme mal chuť začať čítať komiksy o týchto štyroch bratoch. A tá chuť pretrváva. A tak vám potom budeme môcť podať lepšiu recenziu na komiks. A hej, príbeh. Oslobodia Shreddera, portálom príde k istej vesmírnej entite, tam mu zmení plány. Shredder i hneď súhlasí, príde vesmírna loď, začne ničiť. Shreddera tá entita len využila a už sa nechce kamarátiť. Shredder plače, korytnačky všetko nakoniec zachránia, entita plače, film končí, divák plače. S odstupom času tomu dávame len 50% a tešíme sa na Suicide Squad o týždeň. Ďalší popkult je na konci. Nezabudnite, že o 3 týždne sme tu zas. A už teraz premýšľame, o čom budeme hovoriť. Možno by ste nám aj vy mohli dať tip, aby sme vedeli, čo zaujíma vás. My jeden tip pre vás máme. Sledujte nás, lajkujte, šerujte a hovorte o nás. No a keď ste z Prešova a z okolia, príďte túto stredu na hlavnú ulicu do kaviarne Libresov Books and Coffee, kde nás uvidíte naživo. Ako hovoríme o komikse. No a je to seriál, takže tam budeme pravidelne. Vidíme sa túto stredu a potom o 3 týždne pri 4. epizóde magazínu Popkult. Celkom pecka, no nie?